Čaute, moje meno je Miďo Hiro a vítam vás pri dnešnom hororovom kvíze s Rexesom. Čaute! Takže, čo bude v tomto kvíze? V tomto kvíze budeme mať niekoľko otázok, na ktoré budeme odpovedať. Každý z nás prečíta jednu otázku a vyberie si sám, ako budeme odpovedať. Takže, oprime sa do toho. No takže prvá otázka. Ste doma sám a počuť hlasný zvuk. Čo urobíte? Pozrite sa z okna a pôjdete skontrolovať veci von. Zavolám suseda. Chytíš pálku a pôjdeš sa pokúknúť von. Ako to vypadá? No. Ďalšia možnosť. Myslím, že to musí byť mačka, že zviera je čím ďalej väčší účinok ako je teraz. To je doslovný preklad akože over 9000. Budem to ignorovať, pravdepodobne to bol vietor. No, čo si vybereš? Ja si zakričím, nervózne zakričím, je tam niekto. Ja zavolám suseda. Takže druhá otázka. Váš telefón zvoní. Ak odpoviete, všetko, čo počujete, je ťažké vzdychanie. Čo urobíš? Skontroluješ, či ide volajúceho pomocou stlačí na 69. Prečo práve 69? Aby to malo, vieš, takú atmosféru, vieš? Takú parádnu atmosféru. Zistil, kto to bol. Áno, to som ja, miláčik. Po druhé, zakričiť na volajúceho a pohroziť mu. Pokračovať takisto vzdychaním. A diviť sa, prečo by som nemal sa čudovať, keď mi niekto volá z čísla s koncom 900. Poviem haló, počujem vaše dýchanie. Musí to byť zlé číslo, no ideálny čas sa osprchovať. No, takže ja si asi vyberiem... Je ideálny čas sa osprchovať. Nie, ja si vyberiem... Áno, to si zvolím. Ja si vyberiem, vzdychám s ním. Dobre. Dobre, tretia otázka. Máte pocit, že chcete ísť na polnočnú prechádzku. Ktorú z týchto chcete si vybrať? Dobre osvetlenú hlavnú ulicu. Asi tu. Chodník, ktorý ide lesom. Chodník oproti cintorínu. Pozdĺž po diaľnici oproti. Alebo jak to nazvať. Alebo záleží akým spôsobom. Alebo do najbližšieho baru. Čiže do baru. Do baru. Ďalšia otázka. Takto sa prechádzate, máte podozrenie, že niekto vás sleduje. Čo urobíš? Dájdem to najbližšiemu preplnenému baru alebo reštaurácii. Otočím sa a zvláštne za ňou zakričím, že prečo ma prenasleduje. Prechádzam sa ciky-caky a uvidím, či ma ešte sleduje. Obzriem sa cez rameno a zároveň zrýchlim svoje tempo. Zastavím sa a zaviažem si šnúrky. No takže ja to vidím tak, že... Asi by som šiel ciky-caky, či ma sleduje. Do baru. Pozriem sa cez rameno, že či ma ešte prenasleduje. Do baru. A potom je rýchlo do baru. Dobre. Náhoda, ja myslím, že nie. No, piatá otázka. Myslíte si, že hororové filmy sú desivé? Áno, ale ja nie som jediné dievča, ktoré dostane strach. Prvá vec, nie sme dievčatá. Nie sme dievčatá, prosím vás. Som tvrdý chlap, ale niektoré filmy sú strašidelné. My tvrdí chlapi, my sa nebojíme. Občas. No. Dobre, občas som povedal. No, dobre. Nie, ja nie som to premiérové dievča, ja milujem ako strach. Vôbec nie, chlapci ako ja nechápeme strach. Dobre, úplne som tvrdý chlap. Vôbec nie, chlapci ako ja nechápu strach. Aby si sa odvážili stráviť noc v strašidelnom dome s priateľom alebo s priateľkou, urobili by ste to? Áno, nebojím sa. Áno, je to starý dom, bude hneď späť. Iba vtedy, ak sa dostanem k dokumentovaniu s roztrasenou ručnou kamerou. Nie? Toto je najlepší preklad ever. Nie, ak sa volám Kura, proste doslova Kura. Nie.
Takže asi keby som strasenú ručnou kamerou. Dobre, 7. otázka. Vrah nás dohnal do kuta v kuchyni. Na stole vidím niekoľko predmetov, ktoré by som mohol použiť ako zbraň. Ktorú z nasledujúcich možností alebo vecí by som sa mohol brániť? Mesiarský nôž, válček, struhadlo na syr, mlynček na mäso, alebo metlu. Ja by som si bral jednoznačné, nie, struhadlo na syr. Proste. Nimbus 2000. Ja by som ho zmlátil struhadlom na syr. Forever. To by ti veľa pomohlo, tiež ako tá metla moja. Ďalšia otázka, 8. Ale nie, vrah sa práve dostal do domu. Kde sa ukryjem? Ujdem z domu najrýchlejšie ako sa dá. Zoberiem z kuchyne zbraň. Ostanem na mieste a budem Ako Scooby-Doo štýle. Alebo idem hore do bezpečia do svojej izby. Alebo do suterénu, čiže do pivnice. Ukryjem sa tam nejakú zápiec. Niekde zápiec, proste. Ja v tom prípade zdrhám z domu. No ja tiež, to nejdeme ísť. Akože, keby som vedel, že taký vrah v dome, tak asi sa neschovám v pivnici. Zdrhám. Tam. To je jedno, čím oknom, dverami, komínom, čo ja viem, buldozerom pre mňa za mňa. 9. otázka. Vrah prenasleduje mojich priateľov, ale vy ste bezpečne ukrytí v skrini. Čo robíš? Zoberiem veršiak, aby som sa mohol brániť. Urobím si prestávku na to, kým je vrah zamestnaný a zabíjam mojich priateľov. Dám si na seba zvolnený kabát môjho kamaráta. Veľmi značkový. A budem zvykať hojdať dopredu a dozadu, kým ten zlý človek nesmizne, alebo ten vrah. Vyberte si, čo chcete. Čiže keď sa bude zamestnávať, tak... Keď sme veľmi dobrí priatelia a neopustili sme svojich kamarátov, ale zmena je život. Takže pokým nezabije svojich priateľov. Najlepší kamaráti. Ďalšia otázka, 10. Stojíš chrbtom oproti múru a si celkom istý, že na opačnej strane je vrah. Čo urobíš? Niečo hodíš na zadné schodisko a zdrhneš prednými dverami. Pomaly sa blížiš po prístene s lampou v ruke, pripravený k útoku. V túto chvíľu si z vrahovej matky robím strašnú srandu. Zlomím ma to a postupne pomaličky klesám k zemi. Čiže... Robím si srandu z vraha. Prečo nie je treba sa robiť srandu vraha? Tvoja matka je taká chlpatá, že aj Tarzan jej hovorí mamička. Prečo nie? 11. otázka. Ste na kempovačke alebo na nejakej chate, dajme tomu, pre nás s kamarátmi a naraz počujete šušťanie v nedalekom krovi. Čo urobíte? Zoberiem svoju pušku a zamerím to na ten krík. Zoberiem zapálenú palicu, ktorá bola v ohni a hodím ju do toho kríka. Čiže tým ten krík zapálim. Čupnem alebo kľaknem si k tomuto kríku s mrkvou v ústach a poviem: Poď von ty roztomilý zajačík. Namierim baterku k tomu kríku. Ja by som si dal, vieš čo? Poď von ty roztomilý zajačík. Ja dám baterkou a... Ako by si ty sám opísal svoj bojový štýl? Defenzívne, agresívne, dramaticky, neexistujúco a ako dievča. Neexistujúci. Čiže... Toto neexistuje, to nikto nepozná. Neviem, defenzívne asi. No dobre. 13. otázka. Pán Boh, 13. Je halloweenská noc a vaši priatelia sa rozhodnú, že idete pýtať sladkosti, že trick or treat. Čo urobíte? Áno, budem s nimi súhlasiť. Poviem im, že som lama a pôjdem okolo len. Napijem sa pár pív, pretože táto nejaká slávnosť je strašne nudná.
Pivaja, no, to je čo najlepšie a budeme si zrobiť z nich srandu, že čo sú nejaké médium, niečo také. Tieto zvuky sú strašne desivé. Dobre, ty, že tých pár pív, srandy sú nudné. Áno, aby to malo efekt. No, takže nám tu načítávate otázky, takže chvíľku počkáme. Už je reklama. Že tvoji zombici zjedia tvoju hlavu. Mňa zožerú zombíci vo zombie filme. No ja som prežil, mne to napísalo, že ja som prežil proste. Ja som prežil! Som zombík! To je zombík-like! Choď preč! Choď preč, ty si tam zelená. Takže toto bolo pre dnešné video všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like a nezabudnite dať odber. Nezabudnite si pozrieť Rexesov kanál, ktorý je vyhodený v popisku. Dobre. A dajte odber pre ďalšie videá a my sa s vami lúčime. Takže Čaute!